Drop it. Čaute, vítam vás Slayer a vítajte u môjho ďalšieho videa. Ja si zapnem časomer, OK. Takže od minula sa to zmenilo to, že máme sklá a že tu máme dvere. No, tuto v tej česte áno, našli sme koál. Máme koál, jupi, takže máme koál. A koál si urobíme tyčky a urobíme si pár torčiek, aby sme sa to mohli trocha osvietiť. OK, takže dáme si to sem. OK, zbytok torčiek dáme sem. Si zoberiem lopatu, toto a idem si upiecť tieto veľmi dobré pork chopy. Tu si dám ešte, no toto som nechcel zrovna, ale to tam. OK, tu drevo máme ešte a vidím tam nejakú peknú ovečku. Takže si idem robiť meč. Meč a toto. Meč a máme toto a ideme na ňu. Dobre. Zabijeme ju. Áno, zabijeme. A tam máme tam máme dobre. Sugarcane. Takže si ho rozmnožíme hentam. A kde je ešte nejaký sugar? Není tu žiadny sugar? Ešte sa mi to hľadať, takže asi už nie. A ja by som, keď tak bývam ďaleko, tak ja by som, no vlastne to by netočilo. OK, takže ideme naspäť. A ja by som to trocha upravil, že si rozdrobíme tie dvere. A dáme si ich takto zvonka, nie takto. Teda, dobre. Takto, veľmi dobre. Keď takto, koľko som urobila? 7, dobre. 6 tam necháme. Ja sa najem. Keď tak dáme sem. Zoberieme si ešte polstaku tohto dreva. Dáme ho, namiesto tohoto. A dáme tam tie kuratá. Si odložíme. A ja idem zasadiť tieto stromčeky. Ale už sa nám zotmieva, ale čo? Tak ja ich zasadím a sa pôjdem vyspať. Jeden dám sem a ďalší dám napríklad sem. OK. Možno ide. A ideme ešte spať. A už ide. OK. Myslím, že tu ani zombici nie sú veľmi dobré. OK. Ja si zoberiem torčku a idem to tam trocha osvietiť, tú baňu našu. Dúfam, že sa tu nespálnil žiadny zombík. Dobre, nie, našťastie. Našťastie, to bolo zlé. A ja by som trocha kopal ešte do toho kameňa. By som si mohol robiť už konečne nejaké kamenné veci. Kopneme do toho kameňa. Dobre. Dlho to trvá. Dobre. Máme kameň. Veľa kameňa. OK, ja to tu osvietím. Ešte trocha kameňa si nakopem. Pôjdem trocha vyššie. No, tu si asi urobím z dreva nejaký rebrík. Zatiaľ neviem, ako to urobím. No, zatiaľ čaute a uvidíme sa hore. Drop it.
OK, som späť. Je to tu trocha iné. Pridal som tu pár čestiek, ale sú zatiaľ úplne prázdne, môžete sa uistiť. A dobré je, že máme kamenné veci, takže super. A tuto som troška upravil tú baňu. Vlastne baňu neviem, ale ideme tam dole. A našiel som redstone, takže neviem ale ako si ho vykopať, keď nemáme iron, takže skúsime ísť zakopať trocha ironu. Aj keď neviem kde, ale dobre, skúsime ísť sem. No ešte. No budem potrebovať torčky, že? Fúha. No takže torčky nemáme, nechce sa mi ísť hore, takže za chvíľu som späť. Drop it. OK, takže som späť, no prepáčte za tie strihy, ale nechce sa mi vážne ísť furt hore po tom rebríku. Takže máme torčky. Máme torčky a ideme zase sem. Si to trocha osvietime. Nakopeme. No tak toto je šťastie teda. Emerald? Emerald. Toto som vážne nevedel. Dobre. Toto je dobré, ne? Ale neviem, že či im ide vykopať. Ide to vykopať asi len buď železným, alebo aj diamantovým. Že si to tam necháme. Mám tu svetlo. Myslím, že je to len jeden emerald. Lebo to je, i tých emerald je hrozne málo. Takže ideme sem. A vlastne nechce to nejde vykopať, ideme sem. No, super. Máme iron. Máme iron. Dobre. Máme ten super iron. Dobre, ideme hore aj pešo, no. Už sa mi to nechce strihať. No, ideme hore. OK. To je rýchlosť. Veľmi škaredá rýchlosť. Ide to pomaly ako ne. No dobre. OK, asi bude noc za chvíľu, ale však mi to nevadí. Tu som v domčeku mojom. Čo som to chcel? Jaj, robiť tu si že? No, tu už mám tie kuratá vypekané. Si dám toto preč, toto si tam dám. No, jeden iron. Aspoň dva ešte potrebujem. Dva. OK, máme toto. Tyčky, musím si robiť tyčky. By som ich mal dosť. Ale však to nevadí. OK. Máme iron, krumpáč, ešte ideme dole. Toto je aspoň väčšia rýchlosť. Skoro som sa zabil. OK. To neviem, tu sa asi nespáva nič, ale prečo tu? OK, takže ideme vykopať toto. Dia! Toto je šťastie. OK. Máme dia. Ako veľa ešte k tomu. OK, máme 6 dia. Yeah. A tento emerald ideme skúsiť vykopať. A tento ide. Máme historicky prvý emerald za túto hru. Jeden emerald, to je veľmi veľa, ale je to skutočne veľmi málo. A môžeme ho vymeniť za niečo s villagerom, ak nejakého nájdeme. OK, takže ideme kopať ďalej. Si tu osvícim si tu. Ideme ďalej. Čakaj, pozriem, či som spustil časovač. Áno, spustil. Máme ešte 4 minúty. Iron! Super.
Konečne som niečo našiel normálne. Nie len ten kameň. Som zle položil. Sem. Čo, aby sa to malo, aby to osvecovalo. Sem. Tak, takto. Mám 6 dia, 1 emerald, 9 redstone a ďalších 6 ore iron. Koal, dobre, tak ten vykopnem týmto, aby to šlo rýchlejšie, lebo je to veľmi veľa. OK. Koal. Sa to asi veľmi vypláca, keď ste vo výške 11, som to tak plánoval, že to vykopem až do výšky 11. Bo tu je zvyčajne veľmi veľa vecí, aj sa mi to vyplatilo. Tu je veľmi veľa koalu. A veľmi veľa. OK. Toto by sme mali. A ideme ešte ďalej na chvíľu. Už za chvíľučku musíme končiť. Ideme ďalej. Láva. Toto nevyzerá dobré. Že tu niečo bude, ale nechcem to riskovať s tými diamantmi. Ale mohol by som takto. Pozrite sa. Opa. Je tu baňa. No, veľmi dobre. Našli sme baňu, ale nechcem tam teraz ísť. To pôjdem až na budúci diel. Si tam robím takú cestičku a potom si robíme výpravu. Tak, aby som nevlezol zombík, tak sa to bavím. No, ale tam toho dosť teda, že tam pôjdem. OK, takže sme našli baňu. Asi ju tu osviecíme ešte. Toto takto, dobre. Dobre. Tuto to emerald, že... Takže ideme hore, ideme si to odložiť. Už vidím hore. Myslím, že je noc. Čo to nevadí. Dúfam, že sa mi tam nespawne zombík, ako niekedy som mal taký tušak a naozaj sa to potom stalo, že sa mi tam spawnul zombo. Ne, našťastie žiadny zombík. A ešte sa vyspíme. Je tu many zombies. Aj keď tu žiadneho nevidím, ale dobre. Tam je jeden vzadu zombo, ale však. Dobre, ide nám spať, veľmi zle. Je tu nejaký pavúk? Vidíte, je tu pavúk. No tak to je veľmi dobre. Ide nám spať. Super, takže si odložíme veci. Počkajte, toto je taká špeciálna to na hociaké veci. Nie na len tak hociaké, ale na iron goldy. No toto neviem, tak toto. Toto sem. Toto sem. To budú také obyčajnejšie veci. OK, ja tu počkám ešte na ten iron. Ja sa zatiaľ pozriem, keď máme čas. OK, takže už by sme to mohli ukončiť, takže ešte počkám chvíľu na ten iron, kým sa dopeče. A ja idem skúsiť ešte sa vyspať. Nejde to, škoda. Tohoto pavúka by som mohol zabiť, ale... Nechcem, aby na ho zabil on. Neď spať. Dobre, takže to je ešte tento iron. Tento a ešte jeden, ale to chýba. Čiže posledný, yeah. Takže máme aktuálny stav je 6 dia, 9 iron, 9 redstone, 1 emerald, 20 koalu. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli môjho survival modu, takže čaute.